prinášame vám liptovské inšpirácie. Tento dom v podstate tak najstarší asi z tých všetkých, ktorých ešte v dedine uvidíte. Od kreatívnych a zručných chalupárov. Najlepšie sa robí z lipy. To ani dáko nepraská a pohode sa lahučko robí. Toto sa mi páči. Ja to určite vyskúšam. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.